vás všetkých opäť strašne rada vidím a dnes sa naučíme zase nejaké nové prvky na ľadovej ploche. Dúfam, že sa vám táto séria videí veľmi páči, pretože mňa strašne baví. Dnes sa vrátime k prvku citrónik, ale budeme ho robiť smerom vzad a tiež sa povenujeme malému slalomu. A to aj dopredu, aj dozadu. Pri citróne vzad je dôležité to isté, čo pri citróne dopredu, a to znamená to, že sme celý čas v kolene a keď sa chceme odraziť, tak zatlačíme na ľadovú plochu. Prvok, či citrón dopredu alebo dozadu začína z miesta, nezačíname ho zo žiadneho korčulovania. Keď idem vzad, je to opačné akurát v tom, že začínam špičkami k sebe prvok, tiež mám spojené kolená, idem na vnútornej hrane a prvo končím s pätami spolu. Keď sa pohybujem smerom vzad, môžeme sa hrať, ako by sme chrbtom odtlačali nejakú skriňu. Čiže sa nepredkláňam, ale opieram sa chrbtom o nevidiacu skriňu. Takže opačne najprv špičky k sebe, kolena spolu, zatlačím, päty spolu. Ak si to chcete sťažiť, môžete urobiť napríklad jeden dlhý citrón a dva krátke. Veľký. A poďme k slalomu. Najprv slalom dopredu a potom vzad. Pri slalome veľmi vychádzame z prvku citrónik, pretože sú to vlastne také malé polcitróniky. Ako môžete vidieť, najprv zaberám jednou nohou a potom druhou. Odrazová noha je na vnútornej hrane. Pri malom slalome nenatáčam ramená, ale samozrejme môžete ich k tomu pridať, ale je to na začiatku oveľa jednoduchšie, keď držíte ramená jednoducho rovno. A to isté platí pri slalome vzad. Odrážam sa najprv jednou nohou, potom druhou. Vždy je dôležité, aby ste po každom odraze nohy opäť spojili. Čiže odraz, spolu. Odraz, spolu. Odraz, spolu. A pri prvku ide do kolena a hore z kolena. Do kolena a hore z kolena. To by bolo z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, hoďte like alebo dajte odber. Prípadne ho zdieľajte, aby sa dostalo medzi čím viacej ľudí. Myslím, že je zima, takže sa nám to bude všetkým hodiť. Zatiaľ sa majte krásne a ahoj!